Potom paradoxne sa mi to vrátilo aj s úrokmi, pretože všetky tie veci, ktoré sa diali so mnou, tak to ona je vytrenovaná, že teraz by bola s poltergeistom spať a je úplne v pohodičke. Pretože ja už som po izbe naháňal nejakú gulu. Svetelnú gulu som po izbe naháňal. Čo ti jebe? Ty kokot, a to si bol v pohode? Hej, nedopajčený alebo tak? Nie, ja som v živote nemal trávu, v živote som nemal žiadne drogy, takže ako v tomto prípade úplne čerstvý, krásne, vyspinkaný, že som sa posadil a začal som niečo po izbe hľadať. A že vraj sa ma pýtala, si to pamätám, sám si to pamätám, a to je taká námesačnosť, neviem, či to je námesačnosť, ale je to proste, že ja viem, že som to spravil a neviem, prečo som to spravil. Že si to pamätám. A ona, že ty si proste chcel si nejakú svetelnú gulu chytiť, ktorá ti stále utekala, pretože si potreboval niečo od nej. Ježe, čo som od nej potreboval? Neviem, ja som sa ťa pýtala, že čo od nej potrebuješ. Začala sa tak, vieš, ako pýtať. A ja som hovoril, že to nerieš, to nechaj tak, to nerieš. A som tam proste... A potom veľakrát som sa aj taktiež zabudil na to, že som mi povedal, že počkaj, dávaj pozor. Áno, že čo? Musí ten laser prejsť. Jebe, ty koko. No? A to ako podľa mňa mi jebalo z tých hier, alebo z takého niečo. Ty koko. A to sú všetko v pohodičke, také, že niečo sa ti predstavuje. No ale keď mi hovorila, že som sa normálne posadil a s niekým som sa rozprával, že normálna konverzácia, že som priamo kúkal do skrine a som tomu niečo rozprával, že radšej nech ide preč a takéto. Čo ti jebe? Ale na tom bolo najlepšie, vieš čo, že máme psa, teda akože Nika má psa, som jej kúpil na narodeniny psa. Taká Sofinka malá Yorkshire, s ktorým bude poznať. Tak ten pes permanentne niektoré noci sa kúkal do tej skrine. Choď do piče. Ty kokot. A do toho ešte to pes vie, že vraví cítiť deti a pes a tak, že to proste oni to vidia a počujú. To bolo na tom najhnusnejšie, proste, že ona veľakrát došla z pelechu k nám proste medzi nás. No, a dívala sa tam. Sadla si a pozerala sa tam. Aha, okej. Presne na to miesto, kde som sa ja s niečím rozprával, no vyčítaj, že takéto veľké srandy. To nehovorím, že pred pol rokom, čo si pamätám, keď už to bolo také trošku haluznejšie, lebo tiež to, čo si hovoril, to vyčistenie toho presne, tak to samozrejme, že mamina aj s bráchom na takéto veci vedia, takže ma donútili niečo takéto vyhľadať. A je pravda, že odtedy že skoro nič. Akože klobúk dole, že odtedy fakt skoro nič, pretože presne jediný dôvod, prečo som začal aj na tým tak trošku uvažovať, niečo škrtilo. Koho? Ja som sa zobudil na to, že ma proste niečo škrtí. No že sa ja mám proste perinu, mám dve periny, dva ankuše, normálne akože pre pár a nechce sa mi to akože, je to pohodlnejšie, že to dávam takto a zrazu vedľa seba pozerám, tá perina sa proste jednoducho dávala preč. Ale choď do piče, Devi, do boha, toto nie. A ja že OK, že sa mi asi zdalo, zaspal som a hneď na to som sa zobudil na to, že sa mi nedá dýchať, že niečo ma tlačí na krku, že proste Jebe. Tak som sa posadil a vtedy, čo ako ja hovorím, ja na to neverím, teraz mám zimom, ja na to neverím a tak, som normálne zhúkol, že choď do piče. No čo sa dá iné povedať, ty kokot? Choď preč, prosím ťa, ja by som pičoval ako kokot celú noc. Ako som reálne, ja by som vrieskal ako kokot. Chytil som tak, že reálne som chytil nervy a som proste povedal, že nech ide do piče. Choď do piče, akože a poslúchla? Chcem sa vyspať, fakt ma to nebaví. A poslúchla? Poslúchla, alebo čo to ty kokot bolo? Čo ti jebe? Ale ako Friedrich, ale akože neviem. Tú storku možno ty nevieš, počkaj, tak teraz si môžem ukázať. To čo? To som sám v Prahe. A to prečo ty dvere, čo tam? To je vecko. To je proste vecko. Ale vyzerá, že nenormálne. Čo je ty kokot? A čo je úplne v piči, vieš, začal hneď, že čo to ty kokot, čo to? A to prečo z ničoho, a to čo otvorili samé ty kokot, to len tak? No, ako pýtaš sa? Tebe jebe! A nie pomaličky, že nejaký prieman. No, normálne sa ty kokot, keby si ich otvoril takto. Myslím, že to vedíš. Ale vyzerá, že nenormálne. A to však poznáte ten odšot. To ešte viete čo. Keď si dáte klipy a dáte si najpozeranejšie klipy za posledný rok alebo tak nejak a nájdete nejaké 10. priečku, tak to je Friedrich, popísaný Friedrich. To bola veľká halus, no. Ty kokot, boha jeho. Ďalšia psychačina, to môžeme vlastne prejsť pomaličky aj k šelke, k tvojmu autu. No jasné, ale nepôjdeme po diaľnici, to pôjdeme po starej ceste. Dobre, môžeme. To máš 20 minút a aspoň to nebude sekať, no. Počuť. Môžeš ma navigovať. No a jasné. Iba ti ešte poviem takú tiež veľkú srandu, čo sa nám stávalo, keď sme spali u jej rodičov. No, musíš sa aj takto na kurva, no. Na kurvačku tu pôjdeš a potom sa odpíš. Tak, kúkali sme nejaký film v obývačke a počuli sme plakať dieťa. No fakt, že taký
plačúce dieťa, a my rozmýšľame, lebo pod nimi býval jej bratranec a nad nimi býval pár bezdetný. A my pozeráme film a zrazu nárek dieťaťa, úplne také, že jak z kuchyne to išlo. Ja som pauzol, idem tam, nič. Zimomriavky mám ty kokot. Že nič, Nie z toho, že by tu bola zima, ale proste, no poď. A proste kúkam, že to čo bolo. Zase pustím film, zase ten nárek. Ale strašne to bolo počuť, že vieš to lokalizovať. Nie, že odkiaľ to ide. Kúknem, nič. Vrátim sa, zápol som zase film, pozeráme a z ničoho nič, že najväčšia šuma do stola, proste najviac ti to proste jeblo. A to si počul, že to išlo z kuchyne, ale taká, že normálne, že sme nadskočili, obidvaja si počkaj, teraz budeme... Tuto poď. Len tam by si išiel do piče. Ja vlastne. Obidvaja sme proste nadskočili, že to čo bolo za šupu, ty kokos. Ja som nabehol hneď do tej kuchyne, že kúkam, že čo sa stalo, či niečo spadlo, ale to si proste počul, že to je také, ako keď máš normálne taniera, tak, keby niekto tresol po tom A to sa stole. ti takéto jeby stávajú? A to bola jedna vec, To je krása. potom ďalšia vec bola samozrejme, čo bolo také úplne, že tiež najprepnutejšie. Keď si Nika našla na ruke, to sme aj riešili na streame, na ruke si našla fixkou nejaký znak. Nevyprávaj. Fixkou nejaký znak, ale farbou, ktorú doma nemala. Ona doma nemala žiadnu takú fixku, takej šedej farby. Ale choď do piče. A predtým sme sa bavili niečo, že jak išla si láhnuť, tak stále počula, že niečo škrábe v skrini. Vieš, také, že Ježiš Maria. chlapče, to som mal aj odfotené, na streame som to ukazoval, lebo ona mi to poslala, že kúkni, že s čím som sa zobudila. Ja, že tak asi námesačná si to sama spravila, ale že ona ani nevie čím, lebo nič nikde nenašla. Nemá takú fixku proste. Takéto hovadinky. Príbeh asi, že najprepnutejší bolo paranormálny vlastne, určite poznáš, ježiš, teraz mi to vypadlo to slovíčko, určite poznáš paralýzu. Spánkovú paralýzu. Ja som to nikdy nezažil, ale však dokonale, tak mi to dokonale opísal, ty kokot. No, Ja som spánkových paralýz mal, strašne veľa. Ja som ich mal strašne veľa. A všetky spánkové paralýzy boli pomerne podobné a akože OK, je to nechutné, ale nejak povedzme, že časom to poznáš. Potom sa to trošku upgradelo, spali sme u jej rodičov a presne, spánková paralýza prišla, najviac ma tlačilo na hrudi, pískalo v ušiach a v chodbe vidím čiernu postavu s takým rottweilerom. Tebe jebe. A tá postava proste pustila toho rottweilera, ten sa pomaličky začal, keby sa pošli tie tlapky, vieš, po tej zemi, prišiel ku mne a lahol si na mňa, na mňa tak pozeral do tváre a ja som sa nevedel pohnúť. Nemôže sa pohnúť. Nevedel som sa pohnúť a ja som vedľa seba videl Niku, ako leží a ja som... Ani vyprávať Nemohol som absolútne, nič som nedokázal spraviť, ja som jej proste hovoril, že nech ma zobudí, chcel som kričať a na to ma zobudila, pretože mi hovorí, že si strašne dýchal na hlas a že s tebou strašne mykalo, že si proste, že nevedel som, že čo sa deje, tak som ťa zobudila. Asi si mal nejaký zlý sen alebo tak. Ja že no, mal som kurevský zlý sen. Rottweiler mi sedel na hrudi, ty kokot. Počúvaj ma o týždeň, mi hovorí, ja som nepovedal ten príbeh, ani nič. O týždeň mi hovorí, že kokos, že mamina tiež mala nejaké zlé sny, lebo mi hovorila, že nevedela sa pohnúť a nejaká čierna postava, oni majú spálňu vlastne oproti obývačke, kde sme my spali, že chodby na ňu pozerala nejaká čierna postava s takým čiernym psom a že ten pes na ňu skočil a pozeral. A že úplne nechutný sen. A ja pozerám na ňu, že čo si práve povedala. Čo ti jebe, čoho to je, ty kokot? To z čoho je ale toto spravené? Ale som potom čítal, že musíš byť unavený alebo nejakú takú pičovinu a to... Ale akože spánková paralýza všetko pohode, ale že proste ale úplne, to isté, no? že úplne to isté sa jej trafilo aj s tou postavou černou, aj s tým psom. Čo ti jebe? A nehovoril som nikomu, hej? Nie, Ona si to proste takto dala sama, hej? Ona mi proste povedala, že aj jej máme teraz tento týždeň, lebo vlastne mi povedala, že fú, že taký nechutný sen sa mi snil. No, že aj mamine teraz sa taký nechutný sen si dala, že s tým rottweilerom, že čo ti šibe. Čo ti jebe? A takýchto príbehov by som mal ešte asi fakt, že dosť. To som nikdy nezažil, spánkovú paralýzu. Ďakuj Bohu. Je to fakt Píče to, ale... Teraz to zažiješ, neboj sa. Chcel by som to raz, Dneska myslíš? Dneska večer, že by som to zažil? Veď príde tá kurva vyjebaná aj s tým psom. Ja mám rád psov, ty nemáš? Ja milujem sa. Aj ja, ja mám troch. Ale ne, keď mi to leze na hruď a neviem sa pohnúť. A nejaká kurva z reťazov do piči, alebo s tým tam presne, no. čiernom príde. Neviem, no. Ale možno bola pekná aj Betty. Nebola pekná, nemala kapucu alebo tak. Čo, kto? No tá postava? Svíňa, no. Nie? A Aha, čo? taká to dlhonohá, keby bola pozrieť sa. No, asi by som, moment. Asi by som aj toho psa odhodil.
A akože neviem, čo to bolo, akože predpokladám, že to bol skôr asi typek ako... Myslíš, že to bol chalan? Ale môžeme to... No aj, tak to nič. To by... Šet už sa nejebe, sorry. Ja už som chcel... Ne. Počkaj, musím zväčšiť ISO iba. Ja nechám. Lebo už bude tma. A vlastne ISO nezväčšil, lebo som sa vybil na... Nevadí. Takže kopec srandy, no. Takže tak. To ako hento je halus. Tak pevne verím, že to raz zažiješ, aby si vedel, že tam nezhodíš 45 kg holku z postele spôsobom, že sa zlakneš. Tam proste budeš nehybne ležať a modliť sa v to, aby si sa To zobudil. musí byť otraz, ako bezmocnosť, kurvená. Bezmocnosť. To je najhoršie, To je na to bezmocnosť. najhoršie, Úplne, bezmocnosť. úplne. To je úplne to najhnusnejšie, čo môže existovať vo všetkom vlastne, keď si bezmocný, ty kokot, keď nemôžeš nič spraviť, ti jebe, čo je horšie. Jak v skurvenom lietadle vyjebanom, som sa skoro zjebal, letíme ty kokot na Malorku a no jeby už proste lietalo to tam, ty kokot, kávu mi donesla, oblialo ma to, lebo to vyletelo do piče a tí ľudia tam začali píšťať a kokot, vieš, a nakúkol som z toho okienka vyjebaného a nič tam nevidíš, 11 000 metrov v piči, dokonca 13 sme boli, lebo sme nadlietali nejakú búrku skurvenú. Hej. Tak sme museli normálne 13 000 metrov leteť a to je, čo to je kurva za pocit vyjebaný, aký bezmocný, úplne nemáš nič čo spraviť. Ja som tam bol najebaný v tej sedačke jak kokot, vieš, trčal som tam všade do piče, do uličky mi tam trčalo stehno, triceps mi tam trčal z toho, kokot ma tam obchádzali, drgali furt do mňa a tí ľudia, na prvýkrát sa to stalo, že ja keby si išiel, ja neviem, 130 a podradíš to do trojky, vieš, taký zvuk motora, že normálne ideš, ale že a jeb, 20 metrov voľným pádom, dajme tomu 20 metrov, ty kokot. A vyletel ten čus som tam mal a kávu, vyletelo to na mňa normálne do vzduchu a oblialo ma to a všetkých. A tí ľudia, že tam začali píšťať, vieš? No nič, 8000 tlak, ty kokot, kúkol som na tých všetkých ľudí, hovorím, čo ti jebe? To sa čo teraz stalo? Pozriem na frajerku a frajerka, ona má nalietané, ty kokot, ona bola v Číne, ona modelku robila. Dlhé roky, ona bola v Číne, ty kokot, v Rusku, v Indii 8 razy, vieš, a takéto popičák, tak ona to má, vieš, a ja hovorím, toto som koktal, toto je normálne? A ona že, neboj sa, pohodičke, že to sa stáva, vieš? Hovorím, ty koko, to už nie je proste, takto som tam sedel, hovorím, do piče skurvenej, ja mám 22 rokov, ja nechcem umrieť takto mladý a takto skurvene, vieš? Že nemôžem s tým nič spraviť. Kokot, ešte som to nedomyslel a že, ale to už bolo viac, to už bolo normálne 30 metrov dole, ty koko, možno aj 40. Tí ľudia v piči, tí ľudia tam brešťali ako kokot, tam húkali. Ja že kokot, ja už som telefón zapínal a písal som mame, že milujem ťa, mám vás rád, ale je to v piči, rozjebem sa decinu do oceánu, ty kokot, lebo buzeranský pilot vyjebaný nevie, čo robí, ty kokot. No ja v piči, pozriem na frajerku a už sa prežehnávala. Zrazu už to nebolo normálne, ty kokot. Hovorím, tak ty máš nalietané viac, že ten skurvený kokot tej košeli bielej a ty sa tu prežehnávaš a ona, ticho buď. Hovorím, čo ticho buď, ty kokot, čak ma nejako ukludni. Tak ma začala škrapkať proste, hovorím, ticho buď, nehaj ma tak do piče. Začal som pičovať ako kokot. A hovorím, že kokot, však ale kto tu môže mať viac nalietané než letušky vyjebané, vieš? Hovorím, tak pozriem na ne, ty ma isto ukludnia. A tá kurva, vieš čo robila? Ty kokot, tá kurva sa tam zapásala normálne štvorbodovým pásom jak vreli a začala sa prežehnávať ešte aj zlou rukou, ty kokot, ako mala trému, že sa prežehnávala ľavou rukou. Jaže. A vtedy som si uvedomil, že som totálne v piči, že 100% skapem, ty kokot. Už som bol rozhodnutý, ja už som písal SMS-ky bráchovi, segre, všetkým som to rozposielal. Hovorím, mám vás rád, ja kokot, ale toto je v piči, toto už proste nerozdýcham, že lietať som sa ešte za tých 22 rokov nenaučil, viem robiť veľa pičovín, ale lietať bohužiaľ ešte medzi tí pičoviny nepatrí. Piči som bol ja kokot, pristáli sme, neviem, jak sme pristáli, ty kokot, ja som bol totálne v piči. Počúvaj, Devi, ja som mal asi 1000 eur vo vačku vzadu, ja nenosím peňaženku ani nič, proste 1000 eur som si zobral, mal som toho vačku vzadu a ti hovorím, to jak keby si pral, to jak keby si hodinu jehal v práčke. Také boli rozmočené tí peniaze, rozjebané od toho potu, taký som bol dopotený a ten pilot skurvený, keď sme vystupovali, sa postavil do uličky a podával nám ruku, vieš? Počúvaj, prídem k nemu, ja pohľad ako kokot, ja pohľad leva normálne, tak hneď videl, že mi je na piču, že z toho, čo sa tam stalo, ja som sa mu pozrel takto do očí, ty kokot, a keď som zbadal, jaké tu mal mapy, počúvaj, on mal mapu takto, jemu to išlo na jednu kozu a na druhú kozu mu to takto, mapy dopotený ako kokot, on ani podľa mňa nevedel, jak tam doletel, on bol rád ako kokot. Ja sa stavím, že keby pozriem jeho telefón, tak tam písal proste žene, že milujem ťa, že pa. Že proste maj v piči, že zabezpeč deti, ty kokot, že máme dosť naše tele na účte, ale že je to v piči. 100% keby som jeho telefón chytil, tak hento tam je popísané. Ja som bol tak v kurve, boha, jak ja neznášam lietať. Ja kedy som letel, vtedy tam bola nejaká jeba skurvená, vtedy sa tam čosi dojebalo.
To je v piči. Ja nechcem lietať, ja pôjdem radšej loďou, alebo ja pôjdem... Ježiši, choďte do piče. Kurva, že lietaš na výjovare. Fojman. To som zažil len raz, ale akože... Koľko a furt? Tiež lietam stále, ale takéto niečo nie. Iba raz sme prepadli do tej vlastne vzdušnej diery. Si, kokos. A Čo? vtedy, no to je asi to, čo sa tebe stalo. No, To je tak taký som ten prepadal jak prepad. priebaný. To je taký prepad, no. A mali sme jedno také večer, keď sme išli na majstrovstvá sveta na VCG vlastne s tímom, tak mi vyslovene Juice tiež presne tak vyletel, že pšc. Lebo tam som robil tú bestiaž na chvíľku, jak to padá. A vtedy mi nebolo všetko, lebo to som zažil prvý a posledný krát našťastie zatiaľ, lebo vtedy už proste si taký, že ťa to tak nadvihne. No, A úplne, piči. úplne ťa to rozjebe myšlienkovo, že OK, No ja už som proste Konec, bol v tom, rozlučený so ja životom. už som bol v tom, že keď niekedy idem, táto niekedy pozeráva na Discovery na takých pičovinách, že tie najväčšie havárie, vieš, lietadla, tak Hej. som sa rozmýšľal už som nad tým, že to jak sa rozjebeme. Že či padneme do mora, to má ja kokot, hovorím, kde sme to piče, sme na nejakých skalách, že už som rozmýšľal, že či zhorím, alebo sa utopím, alebo ma to rozjebe, no v piči, ježiši, a keď som videl tú letušku, jak sa tam prežnávala tou ľavou rukou, hovorím, hen tá kurva nevie, kde je, však ona nevie, kde je, pozri sa, ona nevie, čo robí, ona sa prežnáva ľavou rukou, v piči to bolo. A zapásala sa doma jak verelitý kokot, no v piči. Hnus, neznášam lietať. Piče. Chvala Bohu, že som teraz nikam nešiel. To je jediná vec, prečo neľutujem, že už nemám frajerku, lebo by sme išli na dovolenku, vieš, že by sme išli na dovolenku, ty kokot. A musel by si zase A musel leteť. by som zase leteť. To je jediná vec, prečo neľutujem, že mám frajerku, inak ma to jebe, ale to sa ukludnie, ty sa ukludnie, že kokot, maj v piči, aspoň nebudeš leteť. A rest toho, že v novembri ideme do Egypta, mi včera zajebal, hovorím, do piče krave ideme. A on že no, ideme, neboj sa, bude setkať vedľa mňa, že dáme si niečo a bude pohodičke. No neviem, ty kokot. Novembri, či kedy, septembri, či... Novembri zajebal, no neviem, ty kokot. keď tam bude už... Potápať sa chce ísť ten kokot. Vieš, Viem. keď ma nepriebe lietadlo, tak ma priebe žralok. On je buzerant, jemu jebe. Ja vlastne no, však teraz tam toho Čecha zožral. No, Čecha tam nejakého zožralo, ty kokot. A že to bolo tam, kde bol resto teraz. Čo sa vrátil, že tak to bolo tam? No tebe jebe. A on tam chce ísť zas, však on je jeblý. Ale mám piči, aby som išiel. A isto pôjdem. Chcel som mu želákový vypínačku, ne? Ty, aby som ho rozjebal, ako by som mu toho čipichal, išiel mi do piče. Kokot, keby mi ukusol z nohy a z lítka, že by mi ujebal, tak to by som o 100% rozjebal, lebo by ma tak preplo, že jak sa dlho cvičia tie lítka skurvené, že jak to tam nerastie ty kokot na tých lítkach, vieš, že cvičím to ako kokot aj s restom a proste oni miznú normálne tie lítka a ujebal by mi kus toho lítka, ti hovorí, že by som mu vyjebal zub, aby som ho s tým podrezal. S jeho zubom vlastným by som ho tam, ja by som ho tam ponížil ako kokot a bodaj by tam mal rodinu žraločú, ty kokot, by som ich tak rozjebal všetkých. Buzaranti vyjebaní, skurvení, plutvácky, prasce, ježiši, ty kokot. Hej, no, ako fú, ako som čítal, že proste manželka to kúkala celé. No, ja viem, ty videla. kokot, že oni to videli. Ti jebe? Jak odkúsal mu to novú ruku. Ty kokot! To by som mu isto nedal. A biceps, keby... Biceps! To by išiel do piče hneď, ti hovorím. To keby ma chcel... Ty kokot, on si nevie predstaviť, koľko to je námahy, ty kokot. Však od 18 cvičiť. 7 rokov. Ja by som mu to hneď začal vyprávať, on by ma išiel napadnúť a že počúvaj kamarát, teraz si predstav, teraz počkaj, prestan plávať, ty buzerant vyjebaný, teraz sa zastav v tej vode skurvenej, 7 rokov cvičím, vieš koľko to je kokot potu a námahy a koľko, pernamentiek som musel kúpiť. Buď by sa otočil, alebo by som ho rozjebal, jedno z toho. Buď by sa proste otočil, alebo by som ho vykuchal ako kokota tam, normálne, z plavkami by som ho tam vykuchal, by som si spravil nožík, ty kokot, by som ho rozjebal ako kokota, níž by išiel by do piče. Níšiel by do piče hnečet, to sa nebáme ani, ti jebe.